Diel 3. Štefan I. a premena konfederácie na kráľovstvo. Predstav si moment, keď jeden panovník neurobí len to, že vyhrá boj o moc. On zmení samotné pravidlá reality. Dovtedy tu máš svet, kde rozhoduje rod, družina, korisť a osobná vernosť. O pár rokov neskôr tu stojí kráľovstvo, ktoré má biskupstvá, zákony, župy, desiatky, kostoly a panovníka, ktorý už nevystupuje iba ako najsilnejší muž konfederácie, ale ako kresťanský kráľ s medzinárodnou legitimitou. To je rozdiel medzi tým, keď niekto vládne ľuďom a tým, keď začne budovať štát. A presne tu vstupuje na scénu Štefan I. Nie ako rozprávkový svetec z neskoršej legendy, ale ako tvrdý a mimoriadne schopný vládca, ktorý pochopil jednu zásadnú vec. Ahojte priatelia, ja som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Ak ste tu noví, dajte odber, like a zapnite si zvonček, aby vám neušli ďalšie videá. Ak chcú Maďari v Karpatskej kotline prežiť medzi veľmocami, nestačí im byť len úspešnou vojenskou konfederáciou. Musia sa zmeniť na kráľovstvo. V predchádzajúcich dieloch sme si ukázali dve dôležité veci. Poprvé, príchod Maďarov do Karpatskej kotliny neznamenal automaticky vznik hotového štátu v neskoršom zmysle slova. Po druhé, Uhorsko nie je to isté ako moderné národné Maďarsko, pretože medzi ranostredovekým politickým útvarom a moderným etnickým nacionalizmom leží obrovská historická vzdialenosť. A tretí diel je v tomto kľúčový, pretože rieši presne ten bod zlomu. Nie otázku, odkiaľ Maďari prišli, ale otázku, kedy a ako sa z ich mocenského celku stalo kráľovstvo. Tu je veľmi dôležité nezačať anachronicky. Keď povieme štát, veľa ľudí si hneď predstaví moderný administratívny aparát, hranice v dnešnom zmysle, jednotnú národnú identitu a centralizovanú byrokraciu. Lenže okolo prelomu 10. a 11. storočia ide o niečo iné. Ide o prechod od voľnejšieho mocenského a rodového usporiadania ku kresťanskej monarchii, ktorá už má územnú správu, cirkevnú organizáciu, pravidelnejšie právo a medzinárodne uznaného panovníka. Inak povedané, nie moderný štát, ale veľmi dôležitý základ štátnosti. A ešte jedna poctivá poznámka hneď na začiatok. Pri Štefanovi I. musíme odlišovať dobové jadro od neskoršej legendy. O jeho živote vieme dosť na to, aby sme rozumeli jeho významu, ale nie toľko, aby sme nekriticky preberali každý neskorší príbeh. Moderný výskum zároveň upozorňuje, že obraz Štefana ako úplne osamelého zakladateľa všetkého je z časti výsledkom neskoršej pamäti a politickej mytológie. To však neznamená, že jeho význam je malý. Znamená to len, že musíme rozlišovať medzi symbolom a historickou realitou. Keď sa dnes povie Štefan I, často sa vytvorí dojem, že pred ním bolo nič a po ňom zrazu vzniklo všetko. Lenže takto dejiny nefungujú. Štefan nadväzoval na svojho otca Gejzu, ktorý už pred ním začal opatrne meniť orientáciu vládnucej elity. Už za Gejzu vidíme kontakty so západným kresťanstvom a snahu dostať maďarské kniežatstvo do nového civilizačného rámca. Štefan teda nevymyslel z ničoho nič nový svet. On skôr dotiahol a radikalizoval proces, ktorý pred ním začal, len oveľa tvrdšie, dôslednejšie a systémovejšie. A tu je prvý kľúč k pochopeniu jeho politiky. Nešlo len o osobnú zbožnosť, išlo o moc. Kresťanstvo v tejto chvíli nebolo iba náboženstvo v súkromnom zmysle. Bolo to zároveň diplomatické, právne a civilizačné napojenie na svet latinskej Európy. Ak chcel vládca v Karpatskej kotline prežiť medzi nemeckým cisárstvom, pápežstvom, Poľskom a Byzanciou, potreboval viac než len jazdeckú elitu. Potreboval legitimitu, ktorú ostatní kresťanskí vládcovia uznú. A tu mu titul veľkokniežaťa nestačil dať. Kráľovská hodnosť už áno. To je presne moment, kde sa láme dejinná logika. Konfederácia môže byť vojensky silná, ale je krehká, ak stojí len na osobných väzbách a rodovej prestíži. Kráľovstvo je iný typ moci, má väčšiu schopnosť prežiť smrť jednotlivca, odovzdať vládu, vyberať dávky, organizovať cirkev a postupne viazať elity k centru. Štefan pochopil, že ak nechce byť len ďalším úspešným náčelníkom, musí sa stať panovníkom nového typu. Po Gejzovej smrti sa Štefan nedostal k moci automaticky a bez odporu. Proti nemu vystúpil jeho príbuzný Kopáň. Toto je moment, ktorý býva často zjednodušený do lacnej schémy kresťan versus pohan. Realita bola tvrdšia a zaujímavejšia. Išlo o konflikt o nástupnícky princíp, o podobu moci a o budúci smer celého útvaru. Štefanová pozícia sa opierala viac o dynastický princíp otca a syna a o západný model panovníckej legitimity. Kopáň stál bližšie k staršiemu poriadku seniorátu a k tradičnejšiemu rodovo-mocenskému rámcu. Preto nie je presné hovoriť, že tu bojuje civilizácia proti barbarstvu, ako to radi robia neskoršie legendy. Skôr tu bojujú dva spôsoby usporiadania moci. Jeden je starší, viac rodový a viazaný na tradíciu stepnej elity. Druhý sa opiera o kresťanskú monarchiu, zahraničné kontakty a novú predstavu panovníckej autority. Štefanovo víťazstvo teda neznamenalo iba to, že porazil súpera.
Znamenalo, že porazil alternatívny model budúcnosti. A bolo to víťazstvo veľmi tvrdé. Neskoršie pramene hovoria aj o exemplárnom treste a rozštvrtení kopáňa, čo je samo o sebe dôležitý signál. Takýto trest nie je len pomsta. Je to politické divadlo moci. Je to odkaz všetkým ostatným elitám. Starý poriadok sa nekončí kompromisom, ale porážkou. Odteraz sa centrum nebude prosiť, ale rozkazovať. Práve tu začína tá drsná pravda o Štefanovi, ktorú pobožná legenda rada zmäkčuje. On nebudoval kráľovstvo len modlitbou, ale aj násilím. Najznámejší symbol je koruna. Tradičné rozprávanie hovorí, že ju Štefan dostal od pápeža a tým sa zrodilo kresťanské Uhorsko. Lenže historicky je to trochu komplikovanejšie. Korunovácia na prelome rokov 1000 a 1001 nepochybne znamenala vstup medzi kresťanské monarchie Európy, ale presné okolnosti, kto čo presne poslal a aká bola úloha pápeža a cisára, sú predmetom diskusie. Už samotné pramene naznačujú, že tu mohlo ísť o širší súhlas pápežstva aj cisárskeho okruhu, nie o jednoduchú legendu jedného daru z Ríma. Moderný výskum navyše upozorňuje, že niektoré známe príbehy o korune sú neskoršie vytvorené mýty. Ale teraz tá podstatná vec. Korunovácia je symbol však bez inštitúcií dlho nefunguje. Keby Štefan len prijal korunu a nič viac neurobil, jeho dielo by sa po prvej vážnej kríze rozsypalo. Skutočný význam jeho vlády preto neleží iba v obrade, ale v tom, čo nasledovalo potom. Kráľom sa nestávaš iba tým, že ti niekto položí korunu na hlavu. Kráľom sa stávaš vtedy, keď tvoju moc začnú niesť úrady, kostoly, zákony, pevnosti, výber dávok a lojalita elít. A presne to začal Štefan budovať. Pre diváka je dobré si to predstaviť veľmi jednoducho. Koruna je meno, inštitúcie sú obsah. A dejiny nerobia veľké veci tým, že niečo pomenujú, ale tým, že tomu dajú štruktúru. Toto je ten moment, kde sa z charizmatickej moci rodí niečo trvácnejšie. Nie dokonalé, nie moderné, ale už štátnejšie než predtým. Jedným z najdôležitejších krokov bolo budovanie cirkevnej siete. Štefan zakladal biskupstvá a opáctva, vytváral podmienky pre fungovanie duchovenstva a presadzoval pravidlá, ktoré mali kresťanstvo dostať z úrovne panovníckej voľby na úroveň spoločenského poriadku. Britannica priamo uvádza, že organizoval kráľovstvo podľa západných vzorov, zakladal biskupstvá a opáctva, zaviedol povinnosť stavby kostolov a podporoval desiatky. Podobne aj staršie cirkevné encyklopedické zdroje hovoria, že každá 10. osada mala postaviť kostol a zabezpečiť kňaza. Prečo je to také dôležité? Pretože cirkev v ranom stredoveku nie je len náboženská inštitúcia v dnešnom zmysle. Je to aj sieť vzdelanosti, písma, legitimity a miestnej organizácie. Tam, kde vzniká diecéza, kapitula či opáctvo, tam vzniká úzol moci, pamäti a správy. Kresťanstvo tu nie je len vec spásy duše, ale aj technológia vlády. Kňaz vie čítať, biskup komunikuje s centrom, kláštor uchováva text, liturgia štandardizuje čas a priestor. Inými slovami, bez tejto siete by kráľovská moc ostala oveľa plyčšia. A tu si treba dávať pozor na lacné moderné moralizovanie. Áno, christianizácia bola často tvrdá. Áno, Štefan trestal porušovanie nových náboženských a spoločenských noriem. Ale ak chceme rozumieť dobe, nesmieme si ju zamieňať s modernou predstavou dobrovoľného individuálneho vyznania. V tejto epoche je náboženstvo zároveň spôsob organizácie verejného života. Preto boli zákony o svetení sviatkov, návšteve kostola či cirkevných dávkach súčasťou budovania poriadku, nielen osobnej zbožnosti panovníka. Ak by sme však hovorili iba o cirkvi, nepochopili by sme druhú polovicu Štefanovho projektu. To bola územná a správna organizácia. Podľa odborných prehľadov vytvoril systém žup organizovaných okolo kráľovských hradov na čele s kráľovskými úradníkmi, teda ispánmi. Toto je absolútne zásadné. Rodová a družinová moc je pohyblivá. Župa je viazaná na územie. Hrad je úzol moci. Úradník je predĺžená ruka centra. A presne tu vidíš, že nejde iba o symbolický titul kráľa, ale o pretváranie priestoru na administratívne spravovateľný celok. To je možno najdôležitejší bod celého dielu. Keď sa pýtame, čo znamená premena konfederácie na kráľovstvo, odpoveď neznie iba koruna a kresťanstvo. Odpoveď znie aj územná organizácia moci. Konfederácia stojí na ľuďoch. Kráľovstvo začína stáť aj na priestore. Je to jemný, ale obrovský posun. Panovník už nevládne iba svojim nasledovníkom, ale čoraz viac aj územiu rozdelenému do spravovateľných jednotiek. A presne to robí z ranostredovekej monarchie niečo podstatne stabilnejšie. Navyše, okolo týchto centier sa rozvíja aj hospodársky život. Trhy, miestne centrá, cirkevné uzly a vojenské oporné body sa začínajú prepájať. To neznamená, že odrazu vznikla moderná sieť miest. Znamená to, že moc začína mať pevnejšiu geografiu. A dejiny štátov sa vždy lámú práve tam, kde sa moc prestane iba pohybovať a začne sa usádzať. Štefan nebudoval etnický štát, ale dynasticko-kresťanské kráľovstvo.
Toto je bod, kde treba urobiť veľmi presné rozlíšenie, aby sme sa nechytili do dnešných nacionalistických skratiek. Štefan nebudoval moderný maďarský národný štát. Budoval ranostredoveké kresťanské kráľovstvo dynastického typu. To znamená, že jadrom legitimity nebola predstava jednotného moderného národa, ale panovník, dynastia, kresťanský poriadok a územne organizovaná monarchia. Už samotný proces konsolidácie ukazuje, že sa opieral nielen o zahraničných rytierov a duchovných, ale aj o rôzne domáce elity a skupiny v Karpatskej kotline. Pre dnešné hádky je to mimoriadne dôležité. Ak niekto vezme Štefanovo kráľovstvo a začne ho automaticky čítať ako hotové národné Maďarsko v modernom zmysle, robí anachronizmus, a ak niekto naopak popiera maďarský politický prvok v tomto procese, robí rovnakú chybu z druhej strany. Historická realita je presnejšia. Išlo o vládu Arpádovskej dynastie a jej elít nad postupne organizovaným mnohonárodným priestorom, z ktorého sa vyvinulo Uhorské kráľovstvo. Lexe má kráľovstvo a lexe má národ tu jednoducho neznamenajú to isté. A kto to mieša, ten skôr bojuje za dnešnú identitu, než vysvetľuje vtedajšiu realitu. Presne preto je Štefan taký dôležitý aj v dnešných sporoch o dejiny. Je z neho silný symbol, lebo stojí na začiatku uhorskej štátnosti. Ale symbol nie je licencia na to, aby sa do neho späť premietali neskoršie národné predstavy z 19. a 20. storočia. Štefan patrí do sveta, kde je prvoradý panovník a poriadok, nie je moderná predstava národného sebaurčenia. So Štefanom sa spájajú aj zákony a tzv. Napomenutia pre jeho syna Imricha. Pri týchto textoch treba byť opatrný, pretože ich presná autorita a podoba sú predmetom odborných diskusí. Moderné bádanie upozorňuje, že nemuseli byť priamo napísané Štefanovou rukou, ale to nemení ich význam ako súčasti raného uhorského panovníckeho ideálu. Ukazujú, ako sa vláda v tomto prostredí legitimizovala. Cez kresťanskú morálku, ochranu cirkvi, poriadok, miernosť, spravodlivosť a rešpekt k cudzincom i hosťom. To je ďalší obrovský posun oproti čisto vojenskému chápaniu vlády. Panovník už nemá byť len víťaz, má byť aj garant poriadku, má trestať, ale aj súdiť. Má vládnuť silou, ale v rámci normy. Samozrejme v praxi to neznamenalo mäkkú vládu. Stredovek nebol terapia. Ale znamenalo to, že moc sa už nechce javiť len ako schopnosť poraziť súpera, ale aj ako schopnosť oprávnene vládnuť. A práve to je psychologický moment, v ktorom sa z rodového vodcu stáva kráľ. Zaujímavé je aj to, že tento ideál ráta s cudzincami a hostiami ako s užitočným prvkom kráľovstva. To je ďalší znak otvorenia sa širšej kresťanskej Európe. V prostredí, kde prichádzajú duchovní, rytieri a odborníci zo zahraničia, sa formuje monarchia, ktorá sa nechce izolovať ako uzavretý kmeňový svet. Aj toto je dôležitá súčasť prechodu od konfederácie ku kráľovstvu. Dôležitým testom nebolo len vnútorné usporiadanie, ale aj vonkajší tlak. Britanica aj ďalšie prehľady uvádzajú, že Štefanovo kráľovstvo dokázalo odolať vpádu cisára Konráda II. V rokoch okolo 1030. To je mimoriadne dôležité, pretože tým sa ukázalo, že nové kráľovstvo nie je len formálne pokrstený priestor, ale politický útvar schopný obhájiť vlastnú samostatnosť voči ríšskej moci. A tu sa vraciame k tomu, čo bolo na začiatku. Štefanov projekt nebol len civilizačný facelift. Nebolo to len prefarbenie starého poriadku kresťanským lakom. Bola to zásadná prestavba, ktorá mala zvýšiť šance útvaru na prežitie. Kresťanská monarchia bola v tejto chvíli aj štítom. Panovník, ktorého uznávajú ako kráľa, ktorý má cirkevnú organizáciu, správnu sieť a medzinárodné väzby, má väčšiu šancu obstáť než vodca voľnej konfederácie, ktorú si silnejší sused môže ľahšie podriadiť alebo rozložiť. Preto je Štefan taký zásadný. Nie preto, že by od nuly stvoril svet, ale preto, že proces premeny pretavil do formy, ktorá prežila jeho smrť. A to je pri hodnotení štátnikov najtvrdšie kritérium. Nie čo vybojovali za života, ale čo po nich ostalo stáť. Keď sa teda pýtame, čo vlastne znamená Štefan I v dejinách Uhorska, odpoveď neznie iba prvý kráľ. To je pravda, ale je to príliš málo. Presnejšia odpoveď znie takto. Štefan bol panovník, za ktorého sa maďarské kniežatstvo rozhodujúcim spôsobom posunulo od rodovo-vojenskej konfederácie ku kresťanskej monarchii s územnou správou, cirkevnou sieťou, zákonným rámcom a medzinárodnou legitimitou. A práve preto je nezmysel robiť z neho buď rozprávkového svetca bez násilia, alebo moderného národného politika v dnešnom zmysle. Nebol ani jedno. Bol ranostredoveký vládca, tvrdý, pragmatický, nábožensky legitimizovaný a historicky mimoriadne účinný. Jeho veľkosť nespočíva v tom, že by bol dnešný. Spočíva v tom, že dokonale pochopil svoju dobu. A pochopil ju lepšie než jeho protivníci. Inými slovami, Štefan nepostavil iba trón. Postavil rám, v ktorom sa dalo vládnuť aj po jeho smrti. A presne tam sa rodia dejiny, ktoré potom trvajú stáročia. A sme na konci videa.
Máme už 27 140 odberateľov, ale stále je nás málo a veľa z vás ma sleduje bez odberu, tak to tam rovno pacni. Ak ma chcete podporiť, odkazy nájdete dole pod videom. Pretože tvorba týchto videí je časovo aj finančne veľmi náročná. Ak sa ti video páčilo, určite mi daj vedieť dole do komentára, čo si o tom myslíš. Hoď like, daj odber na šubok a zapni si zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie nové video. Budem rád, keď pri tom budeš aj na budúce. Ja sa už teším na ďalšie pokračovanie. Čaute.